Ahojte futbaloví fanatici a fanúšikovia Arsenalu. Dnes sa ponoríme do horúcej témy, ktorá rozprúdila diskusie. Predstavte si to. Viktor Gyökeres v drese Arsenalu. Dáva to zmysel? Ako by sa tento švédsky útočník, ktorý zažiaril v Sportingu Lisabon, adaptoval na taktické požiadavky Mikela Artetu? Arsenal pod Mikelom Artetom prešiel fantastickou transformáciou. Od priamočiareho futbalu k systému založenom na držaní lopty, kontrole stredu pola a intenzívnom pressingu. Artetová filozofia vyžaduje od každého hráča, najmä od útočníkov, nie len góly, ale aj obrovský pracovný objem, inteligenciu v pohybe, bez lopty a schopnosť zapadnúť do komplexných kombinácií. Momentálne na hrote vidíme rôznych hráčov. Kai Havertz exceluje v priestore, Gabriel Jesus prináša mobilitu a pressing, a Leandro Trossard flexibilitu. Ale čo im možno chýba? Je čistokrvná deviatka. Vstúpte do Gyökeresa. Prečo je taký žiadaný? Je to silový útočník, ktorý ale nie je len taký klasický strom v 16. Jeho fyzičnosť, rýchlosť a schopnosť podržať loptu sú výnimočné. Má neskutočný inštinkt pred bránou a je schopný skórovať z rôznych pozícií. Navyše, jeho pracovná etika je naozaj obdivuhodná. V Sportingu bol často stredobodom útoku, ale dokáže sa prispôsobiť aj iným úlohám. Nie je to ten typ hráča, ktorý len čaká vpredu. Aktívne sa zapája do hry, vytvára priestor pre spoluhráčov a vie aj nahrať. Takže ako by presne Gyökeres zapadol do skladačky Mikela Artetu? Bod číslo 1. Ústredný bod útoku a sila vpredu. Arsenal niekedy potrebuje silného útočníka, ktorý dokáže podržať loptu chrbtom k bráne a umožniť tak príchod krídelníkov a záložníkov. Gyökeres by túto úlohu splnil na jednotku. Predstavte si ho, ako odsloní obrancu a prihrá Sakovi alebo Martinellimu do behu. Bod číslo 2. Fyzickosť a pressing. Hoci je silný, je aj neuveriteľne rýchly a neúnavný. Jeho schopnosť napádať obrancov by sa dokonale hodila do Artetovho intenzívneho pressingu. Bol by prvou obrannou líniou a nútil by súperov k chybám, hlboko na ich polovici. Bod číslo 3. Gólová hrozba a klinická koncovka. Arsenal si často vypracuje veľa šancí, ale niekedy mu chýba ten klinický zabijak. Gyökeres má inštinkt strelca. Dokáže zakončiť z akékoľvek pozície a jeho presnosť je obdivuhodná. To by mohlo premeniť mnohé remízy na víťazstvá. Bod číslo 4. Flexibilita. Hoci preferuje hrot, jeho herný štýl mu umožňuje prispôsobiť sa. Mohol by hrať ako osamelý útočník, ale aj v dvojici s iným mobilným hráčom, napríklad Jesusom, čo by Arsenalu dalo novú dimenziu. Bod číslo 5. Vytváranie priestoru. Jeho neustály pohyb a schopnosť pútať na seba pozornosť obrancov by otvárala priestor pre Saku, Martinelliho, Odegaarda a ďalších, ktorí by mohli využívať jeho clony a uvoľnené zóny. Samozrejme, každý prestup so sebou prináša aj výzvy. Bude sa musieť adaptovať na intenzitu Premier League a na Artetovú náročnú taktiku. Ale s jeho pracovnou etikou a kvalitami to vyzerá, že by to mohlo byť ideálne spojenie. Gyökeres by Arsenalu priniesol chýbajúci kúsok do skladačky. Silu, góly a neuveriteľnú pracovitosť. Jeho príchod by mohol posunúť Arsenal na ďalšiu úroveň a urobiť z nich ešte nebezpečnejšieho súpera. Čo si myslíte vy? Je Viktor Gyökeres tým správnym hráčom pre Arsenal? Dajte mi vedieť v komentároch. Nezabudnite dať like a odber pre viac futbalovej analýzy. Vidíme sa na budúce.